Miška, nerob. New York. Mišo, hodím ťa tam. To tam je. Ty. Ja, ty si ten frér. Poďte tam nejaké peniaze, ne, sranda. Hlboké. To je tá Tak sranda. my tam nekonečo. Ale to tam je na vláhe. Tam už veľa neuvidím. Dáme nepadol, ne? Ale my sa tam už boli Na Kansku vnútri. Počkaj, Tam sú nejaká veľká jota, to je taká ona. Ryba? Ryba. Poďme ryba. Studňa. Studňa bola dobratá, pretože sa padovli. Taňa. To by bolo husté. Ide sa zahodiť. A ten toto sa ide. Mala potom dobrý Alebo tuto tiež trochu prepláva. Muž.